Priatelia, pozdravujem vás. Hovoriť o priateľstve na Vianoce je asi naozaj to najlepšie, ako možno sklbiť sviatočnú atmosféru a dobré prostredie s dobrou témou. V komunite Ján Krstiteľ je priateľstvo veľkým obdarovaním a veľkou výzvou. Sme spoločenstvo priateľov. Isto Boh nás volá k tomu, aby sme mali priateľstvo s ním a sám nás nazval svojimi priateľmi. Ale poviem, zostúpime trošku nižšie a Božie slovo nás tam vedie a Božie slovo hovorí, že priateľ miluje v každý čas a v súžení je z neho brat. Príslovia 17:17. Alebo ďalší text z knihy Sirachovca hovorí, že verný priateľ je ako mocná pevnosť. Kto takého nájde, nájde si poklad. Tieto slová nás môžu viesť k slovám Ježiša. Ježiš raz použil jedno podobenstvo, keď hovorí, že priateľ prichádza k priateľovi. Niekedy pred polnocou. A prichádza z cesty a nemá chleba pre neho. Tak ide k ďalšiemu svojmu priateľovi, o polnoci klope na jeho dvere a pýta si chlieb. To znamená, že sú traja. Jeden pocestný má priateľa, prichádza k nemu. Ten ho chce prijať, privítať, nasýtiť, tak ide k svojmu priateľovi a prosí o chleba. Klope o polnoci. A takto je asi s takým priateľstvom, kde si asi takto myslel Ježiš na priateľov, že tak sa k sebe správajú. To znamená, priateľ je ten, ktorý sa vie postarať o svojho priateľa, o jeho potreby. Dá mu chlieb, nesie mu chlieb, dá mu stravu, vidí to, čo môj priateľ potrebuje. Priateľ je ten, ktorý má odvahu ísť o polnoci k svojmu priateľovi, zaklope, lebo vie, že bude prijatý. A priateľ je ten, ktorý vie otvoriť, má otvorené a pripúšťa, počíta s tým, že môj priateľ môže o polnoci zaklopať a bude prijatý. Priateľstvo, tak ako o tom hovorím na základe Ježišových slov, je pravým priateľstvom vtedy, ak to priateľstvo, to nie sme len ja a ty, my dvaja a nikto viac k nám nemôže prísť, aby nám niečo rozbúral, niečo zničil, ale práve priateľstvo je plné slobody. Medzi nás dvoch môže prísť ten tretí. Ďalšie texty, ktoré nám v Biblii ukazujú a sú pre nás veľmi významnými pre komunitu Ján Krstiteľ, ukazujú na priateľstvo, je text v prvej knihe Samuelovej, v 18. kapitole, verš 3. a 4. nám predstavuje priateľstvo Jonatána a Dávida. Je napísané, že Jonatán uzavrel s Dávidom zmluvu, lebo ho miloval ako seba samého. A Jonatán vyzliekol plášť, ktorý mal na sebe a dal ho Dávidovi. Aj svoj výstroj, aj meč, aj svoju kušu, aj svoj opasok. Dáva to Dávidovi. Tým, ako keby chcel povedať, že v tom priateľstve, ktoré oni majú a v priateľstve, ktoré my máme, ktoré ja mám, môžem sa odhaliť pred svojim priateľom, môžem sa pred ním vyzliesť, nemusím pred ním nič skrývať, môžem byť pred ním taký, aký som, viem, že to môj priateľ nikdy nezneužije, nepoužije proti mne ako zbraň. Ale zároveň tiež priateľstvo je o tom, že tak ako Jonatán dáva plášť Dávidovi, tak ja môžem svojho brata, svojho priateľa prikryť ako plášťom, prikryť jeho nahotu, prikryť napríklad jeho defekt, prikryť ho na základe určitého pravidla, ktoré u nás existuje, že nikdy nebudem o svojom priateľovi hovoriť zle. Prikryjem ho svojim plášťom. Jeho defekt. A druhý text je z knihy Rút, z 1. kapitoly, verš 16 a 18, kde je napísané toto, že Rút odpoveda na nariehanie svojej svokry,
a hovorí jej, nenaliehaj na mňa, aby som ťa nechala, aby som sa vrátila do svojej odčiny a k svojim bohom, ale hovorí, kde pôjdeš ty, pôjdem aj ja. Kde sa ty zastavíš, zastavím aj ja. Tvoj Boh bude môjim Bohom a kde zomrieš ty, zomriem aj ja a tam budem pochovaná. To hovorí Rút svojej svokre. A toto pre nás, tento text je smerodajný v tom, že priateľstvo pre nás je čosi, čo je chcené. Je to rozhodnutie, že to je moje chcem. Tam, kde pôjdeš ty, pôjdem aj ja. Toto je moje rozhodnutie. Priateľstvo to nie je čosi, čo mi padne z neba, na čo budem čakať. Ale je to výzva teraz. Mať priateľa, keď chcem vykročiť k tomu druhému. Keď chcem toho druhého prijať. Prajem vám takéto priateľstvo. Mám takých priateľov a teším sa v mojom živote. Priateľ je pre mňa naozaj veľkým darom a potešením a ja sám chcem byť obdarovaním pre svojho priateľa a potešením pre neho. Nech vás Boh žehná a požehná dobrými priateľmi.